Hello, takže natáčam toto teraz pomerne dosť veľkým oneskorením, konkrétne 30.12. Natáčam úvod videa do svojho prvého videa o tomto celom tripe. Ja som to síce natáčal na mobil, ale to som natáčal na inú kameru, pretože v ten moment som ešte nemal GoPročku. Zaujímavá vec je, že to natáčam proste po vyše 2 mesiacoch. A no, a snažím sa to nejako zmysluplne zostriať. Takže minimálne bude to slúžiť pre mňa ako nejaký historický pohľad na to, ako som pristupoval k veciam a možno to niekoho aj bude zaujímať. Každopádne, ešte jedna vec. Môj plán je natáčať tie videá alebo teda strihať tie videá na dva spôsoby. Jeden spôsob, že long verzia, kde budem mať aj tieto svoje preslovy, a druhá short verzia, kde budem dávať čisto iba nejaké zábery tých krajín a tých vecí, čo sa tam budú diať, akoby tie najzaujímavejšie veci. Skúška, raz, dva, tri, uvidíme, či to pôjde. Pravdepodobne sa teraz môžete vidieť. Zanal som GoPročku, napojil som si ho na mobil, takže to tu pravdepodobne môžete vidieť, že vidíte sami seba a ja vidím vás, čo vidíte. No a cieľom tohto večera bude toto tu všetko strčiť do tohto batohu, strčiť tam ten notebook a potom na tejto váhe sa odvážiť a dúfať, že tam namerám menej ako 10 kg. Bo keď namerám viac, tak je pruser. Tak sa budem musieť tak si budem musieť obliecť tak 4 mikiny na seba, aby som prešiel cez letiskovú kontrolu, ale to už bude hudba Matúša zajtrajšieho. Ešte jedna halúzina. Som tu dával preč zámok z obalu, ktorý som si kúpil za 4-krát drahší, než som ho mohol kúpiť na Alze, ale to je jedno. A našiel som túto vec v Tigri, lebo som potreboval takýto obal. A v nej boli takéto 3 somary, až ukážem to tu. Hej. Každá vyzerá jak nejaký klokan. Že tu proste by si dala svoje dieťa a teda. Ale hlavne som nerozumel, že načo je toto tu. Proste a nerozumiem tomu podľa mňa doteraz. Ale s tým sa chcem podeliť, že som našiel toto tu v manuáli a strašne moc by som bol rád, alebo možno ani nie rád, keby mi toto niekto akže vysvetlí. Že prečo si potrebuješ česať chlpy si voda. Takže toľko ku kontentu. Váhu som už odniesol, ale nameral som tam 9,2 kg, tak som to nechal si pre istotu tak, že keby ma chcel niekto porobiť proste na letisku, tak nech nemá šancu, nech tam má nejakú rezervu, pretože veľký adaptér pre Mac som nechal v ladvinke, taktiež je tam veľká powerbanka, takže iba tam mám podľa mňa tak pol kila a snať nejako akože prejdem a prežijem. Čo sa ide diať, tak je, že vlastne kamarátovi som bol odniesť tú váhu naspäť a dal mi takú schizu do hlavy, že keď mi treba stávať vlastne pred 3 ráno, že či sa nebojím toho, že zaspím. Tak mu vravím, že teraz sa mi pekne dostal do hlavy, že sa mi niečo podobné akože sníval, že som niekam mal ísť a že som sa zlákol, že som akože zaspal. Takže to znamená, že som si rýchlo kúkol, či ešte nejaké kino, objednal som si ešte papo, porobím si nejaké prípravy ešte na dočase, tie letenky a ubytka som ešte zabudol objednať, proste na 2 týždne plán mám, ale potom tie ďalšie plány, čo mám, tak to ešte není proste zaplatené, uhradené, ešte to není proste naplno dané, takže toto by som mohol poriešiť, uvidíme, či sa mi bude chcieť. Okolo nejako 2:30 o 3 ráno pôjdem vlastne priamo z práce na autobusovú stanicu, z ktorej by ma mal zobrať Flixbus a jazda do Viedne. Takže vidíme sa pravdepodobne ráno. See ya. Tam som si znovu prebalil veci, proste nech to všetko dáva zmysel.
A ešte som sa proste dával dokopy, takže som to proste musel prehádzovať. Strašne ma vytača, že som prechladnutý, takže proste musím kvôli tomu riešiť veci. Mužská najsmrteľnejšia choroba, suplik, takže ma to zasiahlo v plnej sile. Takže non-stop proste smrkám, tiež je to zo mňa jak vodopady. Nič, vytlačil som si víza, poriešil som si ešte nejaké drobnosti, veci, ktoré potrebujem. Koľko je? 2:30 ráno, 2:42. Za 15-20 minút práve potom, že sa pôjdem presúvať na stanicu. Cieľ je chytiť autobus. Potom ešte väčší cieľ je v ňom nezaspať, pretože nekončí iba na letisku, ale pokračuje až do Chorvátska. Takže akože nevadilo by mi to, ale keď už mám kúpené letenky na druhú stranu sveta, tak by ma to trošku akože omrzelo. Zamrzelo, teda neomrzelo. Už aj trepem, ako som nevyspaný. Takže tak, neviem preťahovať, idem sa to dobaliť, ešte raz prejem všetky veci, či to mám a let's go. Snáď som už ready a môžeme ísť. Žiaľ, žiadne zrkadlo nemám v robote, takže sa nemôžem inak ukázať. A tu nás som nechal nejaký odkaz kolegom, nech sa majú báječne a môžeme ísť. Takže už som na odchode, neviem ani, že či ma bude vidno. Snáď hej. Máme inak tú palicu, ktorou by som si to mohol držať, že by som nemusel, akože aj tú kameru, a že by som to nemusel držať v ruke jak paparác. Ale no, nechce sa mi ju vyťahovať. Takže som na odchode z práce, hotela, peši. Mohol som ísť Boltom, ale nešiel som Boltom, lebo by som zase si vypočul od mojich kamarátov, že zase sa iba vyvážam Boltami. Keby niekto nevedel, tak som najvernejší fanúšik Bolta, pritom investujem do Ubru, takže trošku tam mám konflikt, ale proste Bolt je v Brne o 20 korún lacnejší a veľmi často mi dávajú zľavy, no nevyužij to, že hej. No, idem vlastne na ten autobus, mi písali, že sa akože mení, ale snáď sa akože nič nedeje s destináciou, iba že sa mení akože autobus, ktorý pôjde. A trošku môžem zareflektovať nad tripom, že aj kamoši sa ma pýtali, že či si to akože uvedomujem, či to nejako vnímam, tak mi to príde také strašné, akože nič. Hej, že proste iba niekde idem, cítim sa, ako keby idem, ja neviem, do Prahy a bude, keď do Prahy nejdem lietadlom, ale že necítim žiaden stres, žiaden tlak, proste aj všetká tá príprava, všetko šlo hladko až na to, keď som potreboval zariešiť kreditku a počkať na túto GoPročku. Ale všetko to stihlo proste prísť na ten posledný deň, takže neviem, všetko mi to krásne zapadá. Nič sa viac menej nekazí a no uvidím, aké budem mať dojmy tam. Možno je to to, že akože je tá robota okolo toho a kadejaké iné moje aktivity, tak že nestíham vnímať to, že idem na opačný koniec sveta. Ale to zistíme o 24 hodín. Ešte jeden update, akorát mi volal 3:10 ráno kamarát Maroš, že či som už stál, aby som nepremeškal autobus, takže strašne zlatý chalanisko. Choďte ho vystalkovať na mojom Instagrame, dajte mu follow, ale strašne si frajerky a jo, každý potrebuje v živote takého kamaráta Maroša. Je to strašná halúz ísť takto ráno po meste a vidieť všetky tie postavičky a Pokémonov, ktorí teraz povyliezali, ale tak sa akože tácajú na autopilota, hlava na hlava, pomaly sa idú dobiť, škriekajú a teda.
Takže odporúčam Brno, hlavne na Draží, 3 hodiny ráno. Je to halus. Som už na letisku a čakám, kým sa tu dostavia tety na kiosk, aby mi odbavili batožinku a mňa a poslali ma na druhú stranu sveta. Som fez unavený a halus je, že ma to troška hitlo v autobuse, že čo sa deje. Že chvíľku ma to hitlo a som bol hneď, že z mojich silných rečí, že nič sa nedieje a všetko v pohode. Tak zrazu, že civado, že ja tam idem sám, nikto tam na mňa kvázi nečaká, že brácho, si uletel. No, takže tak. Hádam mi prejde batoh, najviac stresujem, ani nestresujem, ale hádam všetko pôjde hladko. No a za 11 hodín, za 12 budem zase v Singapúre. Takže práve som došiel na letisko v Singapúre. Let bol celkom halus, by som povedal, lebo na začiatku proste boli strašné bangere pesničky v lietadle, to som ešte nezažil, že fakt tam chýbala už iba disková gula. A druhá vec bola naložená, že pilot povedal, we'll go probably through small typhoon, but it's okay. Takže hej, vôbec som sa nemusel ničoho bať. A teraz rozmýšľam, že pôjdem ešte rýchlo do mesta, ak to stíham. Čo by som mal stíhať, nejaké rýchle 2 hodiny, ale uvidím. Takže idem toto preskúmať. OK, status je, že som ofiko v Singapúre. Som prešiel imigračným. Bol som taký, že či si to idem robiť, či to idem naháňať, ale som sem, takže let's go sa nejako dostať do mesta. Už sme na ceste taxikom. Vôbec sa mi nechce veriť, že sa mi to podarilo trafiť, lebo som tu blúdil a s kolegom kolega ma našiel potom, keď som mu napísal, že kde som. A ja som mal tak trošku šťastie, akože výjsť na správnom mieste, takže chvíľu som naozaj rozmýšľal, že iba prebehnem cez cestu a vrátim sa naspäť na terminál, že to tak, že dneska nedám. Ale vyzerá, že všetko ide ako má ísť. Hej, strašne som rád, že som sa nejako vymotal z toho letiska. Lebo jak sa to ešte dialo na tom letisku, tak je, že ja som vlastne vystúpil akože z terminálu vonku niekde a bolo tam napísané, že iba Dorvan. Tak som napísal typkovi, že OK bráško, že ja som iba pri Dorvan a že nájdi ma, že bez šance, aby som sa našiel akože ja sám. No. A medzi tým som teda začal hľadať ešte aj ja, že nech mu nejako pomôžem, že proste nech je schopný ma nejako niekde nájsť. Inak teraz som na formulovej trati, nech to nekradnem, ale neviem ani, či tu môžem stáť, proste som tu sám, svieti tu svetlo, ale dorozprávam príbeh. A tak som začal hľadať teda to miesto podľa tej mapy v tej aplikácii, Grab aplikácia, sa tam takto, možno bude aj vidno, tak podľa tej aplikácie Grab a hľadal som to miesto, nejakým spôsobom som našiel výťah, kde som sa dostal aspoň na tú úroveň L2, kde som mal stať a posielal som fotky typkovi, posielal som správy typkovi, že kde som, kde sa nachádzam. Ale tie správy sa mu proste neodosielali, alebo možno sa mu odosielali, ale ja som to proste vôbec nevidel v tej mojej aplikácii, že moja aplikácia je proste prázdna, hej? Že tam je proste iba vidno tú jednu správu, čo som písal, že bráško, som na Dorvan, dojdi pre mňa
A on tam proste krúžil, točil sa. Ale nakoniec sme sa našli. Aj keď som mal z toho chutí to na poslednú chvíľu proste zrušiť a že Matúš nestojí to za to, aby si teraz vymýšľal kvôli, ja neviem, že Singapuru kvôli 2 hodinám, čo tu môžem stať, možno hodine 40. Ale som strašne rád, že som to spravil, lebo toto je proste extrém. Vyzerá to úžasne to koleso a toto, a chcel som sa dostať na trať, ale nečakal som, že budem takto, že na trati, že vyslovene, že som teraz na trati. Že tu na proste jazdí formula a tu na vyjíždí do finálnej rovinky. Extrém. Aby ste verili, že neodrbávam, tak tu na vidíte, že tu sú tie čiary proste od formuly, že tu sa tu proste jazdí. A ja chápem, že je to normálna cesta, že by som sa sem mal dostať, ale nečakal by som, že to až takto proste random dostupné a vysvietené. No, vymyslel som cestu a idem teraz na Helix Bridge, takže pripojím sa potom. Ešte jednu vec ku formuli dodám, že ona sa tu proste jazdila asi 2 týždne dozadu a proste tu sú všade konštrukcie, na ktorých sú tie svetlá, takže oni to vlastne ešte len rozkladajú. Som si myslel, že už to po 2 týždňoch budú mať, ale ne. No a tu nám ešte natočím loc hore. Helix Bridge. Škoda, že nie je vysvietený a hore je lepšie vidno ten hotel. A volá sa to Marina Bay Sands. Som si zistil. Ale môžem sa kúknúť na hotelík ešte odtiaľto. Kúkal som si aj, či sa viem dostať na hotel, ale tam mi to tiež povedal, že sa tam nedostane, lebo buďže je skoro ráno, alebo že úplne hore sa dostanem jedine, keď budem hotelový zákazník, samozrejme. A to nie som, bo na to nemám peniaze. Takže idem sa prejsť zase okolo. Pravdepodobne budem hľadať znovu taxík, pretože tam sa blízka. A keď som tu išiel, tak začal poprchávať. Takže ďalší tip odo mňa. Predtým, než vypadnete z letiska bez dažníka, tak si overte, či prší alebo ne. Ja som zase lucky, takže ten hotel je extrém. Proste ako to je vysuté, že desiatky metrov. Wow. By the way, je tých 6 hodín alebo 5 hodín, teraz neviem, ráno. A je tu príjemných 26 stupňov, takže sa krásne potím s mojím 9-kilovým batohom. Ale čo nespravím pre content. Tu je vstup do toho Marina Bay hotelu. Naložený. Takže chytil ma dážď, takže som to zbalil. A idem pod hotel. Hádam ma tu nevyhodia sa je to. I keď je to taký fajný letný dážď, na kamere asi nie vidno. Ale nemusím prísť do Austrálie mokrý, že hej. Vyzerá, že ma ani zatiaľ nevyhodia odtiaľto. No. Majú tu typkov, ktorí proste fungujú iba ako otvárači dverí. Čekuj, otvorí dvere. Typek vystupí, zavrie dvere. A dvaja sú na to. Extrém. Možno to môže byť pre niekoho dream job. No. Nič, chvíľku ešte posedím a vezmem sa naspäť na letisko. Nech to zbytočne nehrotím. Takže odchádzame. A fun fact, jak som čakal pri tom hoteli, tak proste v sekunde, čo som si klikol na taxík, tak tam už jeden stál, takže som išiel k nemu a tí typci, čo som kameroval pred chvíľou, že tam čakali a otvárali dvere, tak ich otvorili aj mne. Si mysleli, že som zákazník toho hotela, takže chcem sa byť poctený a že nie som pleb.
krása a už som naspäť na letisku a už som safe. Typek sa ma ešte proste pýtal aj, že kde presne ma má odviezť, akože podľa aerolinky, takže všetko topka. A no, posunuli mi let ešte o hodinu neskôr, čo mi celkom aj vyhovuje, lebo môžem ísť do lože a to chcem akože vyskúšať, pretože mi to banka dala ako benefit. Takže idem nájsť, odkiaľ mi to ide, čeknúť sa a nájsť lož. A potom sa snad pripojím, ak ma nevyhodia za moje oblečenie. Tak toto je totálny banger. Dostal som sa do tej lože, ktorú mám vlastne pod kreditnú kartu, pod bankou. A začínam týmto tu. Vlastne praženicou a proste nejaká hladinka, džusík, ako doma. Ale proste majú tam že neskutočnú ponuku a môžem to ísť že naberať furt. Takže asi jak správny Oravák, Slovák, proste pôjdem a viem to tam, dokým mi bude brucho vládať. Ale je to akože strašná raketa, no. Proste, že kvázi zadarmo. A je tu aj sprcha, všetko, proste úplný luxus. Takže asi to idem pekne užiť, oddychnúť a už tu asi až počkám na odlet. Strašne banger toto je. Tu vidíte, kedy vám to bude odlietať. Si spravíte kávu, milovníci kávy, drink, keď niekto chce do tela. Tostiky, papo a všade len papo. Takže každý si vie prísť na svoje. Akože strašne sa tu asi nahádžem jedlom. Ďalšiu šmakocinu mám. Asi tu potom budem kempiť ďalšiu, ja neviem. Proste mám ešte stále 2 hodiny. Takže to proste tam všetko zmizne. Tam sú koláčiky, tam sú proste tieto stir fry veci na raňajky, veci na obed, proste je to extrém, voda, je to totálny dream, no a ono to stojí, keď akože poviem môj prípad, hej, môj prípad je, že som si vybavil akože kreditnú kartu a mám ju k akože exkluzívnemu účtu, k Raiffeisenke, že proste buď spĺňate nejaký limit depozit, ktoré máte na účte, alebo spĺňate limit minimálneho mesačného príjmu a potom získate ten exkluzívny účet, k tomu dostanete akože tú kreditnú kartu a k tomu dostanete tieto lož accessy. A ešte k tomu exkluzívnemu účtu dostanete ďalšie 2 karty, aby to nebolo málo. To som zatiaľ nedostal, lebo ten mi nabehne až 1. novembra. A tam dostanete ďalšie prístupy na viedenské, pražské a bratislavské letisko, neobmedzenie asi, alebo 4. Neviem, jedno z toho, 4 určite. A keď tak na tým rozmýšľam, možno ku kreditke dostanete toto by default. Asi každý, že možno nepotrebujete ani ten exkluzívny účet. Mne sa to možno iba skrz to, že som ho potreboval riešiť ten účet, som to možno mýli. No a mám ročne 2 takéto zadarmo prístupy a každý ďalší je za $35, tuším. A keď tak nad tým premýšľam, že proste vy to máte pokoj, kľud, síce je to iba na 3 hodiny, ale ste úplne odstranené od všetkého hluku. Máte tu proste all you can eat, doslova. Vlastné toalety, vlastnú Wi-Fi, vlastnú kojku, akože toto tu. Tú miestnostičku svoju, kde môžete akože tráviť čas. Tak mi to príde akože strašne dobrý deal, pretože tých $35, keby idete si kúpiť nejaké proste jedlo niekde do nejakých tých vonkajších obchodov, tak podľa mňa miniete akože tie isté peniaze. Hej, keď sa pôjdem 2-krát nájsť, tak miniem tie isté peniaze a tu sa môžem nájsť tak 10-krát, proste keď ma neroztrhá a zafre, že hej. Takže moc sa mi to páči. A moc mi to aj vyhovuje, keďže som 2 dní nespal.
že môžem tu v kľude sedieť v klimatizovanej miestnosti a na normálnych sedačkách. Ešte keď jem, ešte jeden fun fact, jak si tu sedím, tak jak sa vždycky akože vralo aj, že nesmieš krkať a takéto veci, hej, za čo ťa karajú rodičia. A aspoň ja viem, že akože môj okolí sa vždycky na to vralo, a však že v Ázii, že keď si grneš, to je to proste všetko v pohode, že tým akoby prejavujú to, že im to veľmi chutilo a že to bolo dobré jedlo. Tak typek tu proste si odkrkol na celú tú akože lož, ale že tak schutí, že proste wow, jak keby mal ruju. Pol hodiny neskôr mám tretí chod po praženici, po stir fry ryži, tak mám teraz konečne sladký dezert. Jaurový sirup z pancakes a nejaký dortík, takže nemám sa tu zle. Hej, strašne moc som do seba nahádzal, že fakt neverím, čo sa všetko do mňa vošlo. Ešte by som do seba niečo hodil, akože koláčiky, zistil som, že to je vlastne brownie a strašne naložené. Ale sa cítim blbo, si štvrtýkrát naberať za tak krátku dobu. Čiže chvíľku si oddychnem, nech mi to pretraví a potom si pôjdem nabrať ešte zase, lebo to potom ešte 2 hodiny. Jo, zistil som, že chvála Bohu, že to nemajú ten limit na 3 hodiny, lebo keby to dojde, a to ja som ešte malý jedák, ale že keby tu dojdú ľudia, ktorí proste do seba nemajú problém, akože nahádzajú pár tanierov, tak by tu strašne prerobili na nich. Už iba akože na mne, podľa mňa, prerobili. To ešte majú na schvál také malinké tanieriky, aby si na to nemohol proste nabrať, neviem, aký vrchovatý kopec a odniesť a zjesť. Že aby ti to prišlo trapné, že tam chodíš 4-5 krát za sebou, ako mne. Ale keď ti to nie je trapné, tak ty ich tu obereš o penieži. A ešte čo ma prekvapuje, tak je, že je tu strašne málo ľudí, na môj pocit. Aspoň vždycky som mal pocit, že ako tie lože, že budú plné. A tiež som to asi jediný Európan, zatiaľ čo som videl. Ešte vo Viedni som vlastne potreboval ukázať ku letenke víza do Austrálie. A keď sa akože dostanem k tým austrálskym vízam, čo asi môže ľudí zaujímať, tak je ma vlastne cestovné, neviem, že aké označenie majú, môžem to dohľadať, ale to skôr asi na streame alebo tak. Tak mám tie cestovateľské víza a oni sú zase na celý rok, odkedy ich dostanem, ale na jeden vstup do krajiny sú iba na 90 dní. Čiže v momente, keď dojdem vlastne dneska do Austrálie 29. oktobra, tak sa mi začne počítať tých 90 dní a proste pred tými 90 dňami, ako uplynú, tak musím odísť do inej krajiny. Takže tam chcem ísť, prepáčte, toto je 3 jedla. Tak chcem ísť na ten Nový Zéland a tým sa mi to vlastne zaresetuje, ten vlastne deadline. A znovu sa potom môžem vrátiť po pár dňoch do Austrálie a zase mi začne plynúť tých ďalších 90 dní. Ale to už ja akože hroti nebudem, mám v pláne iba ísť potom na ten Nový Zéland a už iba sa vrátiť. Hej, toto tu je akože čistý luxus, tá lož. Proste hodí si sprchu, dokonca ešte aj tavel, akože, jak sa to povie po slovensky. Do čoho sa utieráš, utierák, tak si môžeš požičať a vrátiť ho, proste extrém. A to všetko za $32. Takže myslím si, že by za mňa mohli spraviť recenzenta, že by som to vedel predať. Takže here we are. Práve som doletel do Pertu. Pocity fajn, ale zároveň trošku akože zmiešané.
že hituje to, že som tu akože sám a že je to akože wow, že není to, že by som sa ocitol proste niekde v Európe a že všetko je pre mňa akože úplne bežné, že sa tu budem musieť nejako inak akože zorientovať. A poriešil som si adaptéry, SIM-ku zatiaľ neriešim, to mám pod Revolutom, ale budem riešiť s lokálnymi, že čo ako. A idem nájsť spôsob, ako sa k ním dostať, pretože dneska budem spať alebo vlastne nasledujúce 4 dní cez Couchsurfing, čo je vlastne zdieľané akože ubytovanie, že ľudia ponúkajú svoje domy a vy sa môžete akože ubytovať spolu s nimi, takže aj na to som mega zvedavý a strašne som akože unavený a myslím si, že je to dosť cítiť, takže idem sa nejako pomaly zorientovať a nájsť spôsob, ako sa k ním dostanem. Úspešne som našiel cestu ku svojmu vlaku, ktorý by ma mal zaviesť niekde v centru mesta, kde by som mal vedieť prestúpiť na autobus, pretože bývam v nejakej dedine asi hodinu cca mimo mesto, takže sa tam nejako potrebujem prepraviť. A strašne mám proste pocit, že je ten Singapur, to je dneska proste ten Perth, že tu málo ľudí. Neviem, moje očakávania boli proste masy a zatiaľ sa mi to neplní. Akože nie som, že zlý z toho, ale už len to, že som tu sám a potom ešte aj akože sám, že proste tu nie sú ľudia, to je to halus. Že ma tu môže ktokoľvek proste zobrať, ukradnúť. No, už vidím stanicu. Takže teraz vidím sa lístky a jazda. Tak toto vyzerá dole na stanici. Všetko tu je veľmi moderné. Sme tu 4 ľudia a čakáme na vlak do mesta. Tam budem prestupovať na ďalší vlak a z toho vlaku autobusom. A super bolo, že tam bol proste automat, kde stačilo iba napísať celú destináciu, čo je Caliste pre mňa. Dúfam, že to vyslovím správne. A vyšlo na to na akože hodina a pol cesty cez nejakých 2 alebo 2 až 4 zóny a za 2-3 eurá. Takže aj cena mi prišla celkom fajn. Najradšej už by som si išiel láhnuť, ale ešte sa budem určite chcieť porozprávať s tými mojimi vlastne ubytovateľmi, to tak nazvem. Som strašne zvedavý, ako to bude prebiehať, pretože nikdy som to proste takto neskúšal, ale snad to bude OK. A dneska mám voľno v práci, chvála Bohu. No a zajtra sa posnažím nejako nabehnúť do režimu. Establishing a little bit of dominance here. They're also taking on this opportunity to teach their babies how to communicate. So this is a great chance for the mums to show the cars in this situation how you communicate with other whales nearby. Breach there out to the left hand side. So they're not being rude or mean to each other, these pods, they're just having a conversation. These are the mums saying, this is my area, my baby, give me a little bit more room. There's another pod, she's feeling a bit crowded here. She's got a pod to her left and a pod over to her right. And her personality is a strong one, so she's just establishing herself. Energy and excitement usually indicates that they've got great health.
po 3 dňoch alebo po 2 dňoch som konečne na normálnom jedle. Snažím sa nájsť nejaké kľudné miesto a začať storytelling, ale ako si sa mi to nedarí. Všade sú nejaké tábory a deti. Som práve vo Fremantle, ak to je teda vôbec počuť. A bol som tu na vlastne whale watchingu, akože sledovať veľryby. A čo musím povedať, tak ten Fremantle je strašný extrém, ako vyzerá proste. Každá budova má niečo do seba. Proste vyzerá to tu extrémne dobre. Strašne si neviem, alebo zatiaľ som si za tie 2 alebo 3 dní vôbec ešte nezvykol, že jazdí sa tu po tej ľavej strane a že keďže prechádzam cez cestu, že musím čakať auto z pravej strany, nie z ľavej. A naopak, že to ešte stále pre mňa je prirodzené, takže dávam si na čas vždy, keď prechádzam cez cestu pre istotu. Ale čo je halus, že som si teraz všimol, tak viete na ulici rozoznať, že ktorý človek je proste akože z Austrálčan a ktorý je akože kvázi v Európe a kde sa jazdí napravo. A prečo? Je to, že aj akože na tej ulici obchádzate ľudí akože z ľavej strany, že proste kráčaš po ľavej strane, proste takto popri chodníku a ľudia idú oproti tebe okolo toho trávnika. Nachádzam sa teraz pri nejakom, dajme tomu, akoby centru mestských úradov a podobných vecí. A všade tu sú proste nákupné košíky, proste extrém. Že sa tu cítim jak v Brne, že už iba zobrá sa po ňu akože povoziť. Takže očividne tento trend je všade. A tu samozrejme v Austrálii sa vozí proste na vozíku opačne, že vozíte sa proste na koši a sedíte na kolieskách, aby to dávalo zmysel. Toto je mega cool, že tu nám majú proste deti zadarmo, takéto proste obrovské ihrisko v centre parku s veľa atrakciami, proste ešte aj tie fontány, preliezačky. Dá to celkom logiku, to zamykanie tých detí. Takže keby niekto netušil, jak to prísť, otvoriť a zavrieť, tak hore to treba zdvihnúť a pricvaknúť. Potom tu nemá každá dedina vlastne takýto veľký ovál. Na tejto simulovanej cestnej premávke pre malé deti by som sa možno mohol naučiť pravidlá, jak jazdí v Austrálii a ja tam som si zvykol na tú opačnú stranu. Čo sa mi ešte strašne páči, tak je, že proste tu tie cesty sú strašne široké, chodníky sú strašne široké a ako je tu proste tých ľudí akože menej. Sice ja som teraz akože mimo Pertu asi nejakých 30 minút, takže nedá sa to považovať, že som akože vo veľkom meste, ale som proste v 30 000 meste. Ale proste ako je tu tých ľudí akože menej ku vzťahu voči tým pozemkom, koľko ich tu je akože veľa a aké sú proste priestranné, tak tí ľudia nemajú dôvod sa akože nejako stavať čo najbližšie k tým cestám. Takže každý dom má proste dlhšiu prijazdovú cestu, má nejakú vonkajšiu záhradku a tie ploty proste nebývajú pri tých chodníkoch. Takže to pôsobí aj tak, ako by som to povedal, tak priateľskejšie a otvorenejšie a zároveň viac bezpečne. Hello. Takže máme tu deň 4 mojich ciest. Natočené mám asi iba 1,5 dňa,
že čo som, ako som robil, že zvyšok musím dotočiť a momentálne je to teda 4. deň, čo som nažive. Nevidel som žiadneho pavúka, nevidel som žiadneho plaza, takže cítim sa byť úspešný. A práve som na ceste z mojho akože ubytovania tu v Caliste a idem sa presunúť do Pertu, kde budem najbližší jeden deň. Vlastne tu v Caliste som strávil 4 noci. Strašne rýchlo to ubehlo. A teraz budem jednu noc práve v Perte. Dnes si chcem trošku obzrieť Pert. Teda ak budem vládať po tejto ceste v Caliste, lebo som sa rozhodol, že chcem si to prejsť ešte z peši, akože smerom na vlakovú stanicu, aby ma nemuseli nikde vyvážať domáci, lebo tí majú dneska svoje akože vlastné nejaké aktivity. A no a zajtra je plán, že pôjdem si zobrať auto a kvázi sa dá povedať, že začína ten môj solo trip. Že teraz to bolo také aklimatizovanie sa, zoznámenie sa s krajinou, s vecmi, ako tu fungujú. A pozor zítra. By the way, stále je tu proste ešte jar. Kvázi by sa dalo povedať, že je začiatok leta. Teraz do toho novembra. A že krásne svieti slnko, ale je tu fakt zima. Je tu nejakých asi 15-16 stupňov mi ukazuje, že Siri. No ale pocitovo je to kus menej. Takže tu som akože v mikine a iba akože v kráťasoch, ale proste musím na tú mikinu. Už som proste ochorel. A som aj proste stále prechladnutý ešte z toho, ako som tu došiel. A nejako to nechce zo mňa vyliezť von. Tak tiež som sa naučil na ich ranný režim. V zásade mi aj domáci popisovali, že akože pre Austrálčanov je prirodzené stávať akože skôr ráno, dáme tomu už aj okolo nejakej 6. a ísť proste nie do práce a okolo 3. sa proste môžu už vrácať z práce domov, takže majú potom celý deň akože pre seba. Som zabudol popísať svoju sprchu asi z 2. alebo 3. dňa. Tak oni majú boilery takto na strechách a tým pádom akože šetria počkajte, som sa zamyslel, že ako mám ísť. No a šetria skrz to proste energiu, ktorú by museli využívať na vytápanie toho boileru. Že si to nechajú normálne iba nahrieť proste od slnka, logicky. No, čím sa nepočítal v stredu večer, že chcel som sa v stredu večer, v piatok večer. A chcel som sa ísť proste osprchovať večer o polnoci pred spaním. A čo som nedomyslel je, že keď aj odpustím 20-50 litrov vody, takže mi to nepomôže, ale pozor, chvíľku mi tam začala tiecť taká vlážna, teplejšia voda. Som si povedal, OK, že tak teda idem dnu, že to risknem a že pošetrím tú vodu a že určite mi to vydá. Som vošiel dnu, zmiel som si vlasy, akože trošku vody, zastavil som, aby som si pošetril tú teplú vodu a že si dám šampón a že som vybavenko. No, a ak som spustil tú vodu znovu, aby som sa opláchol, no tak jasné, že pustil tú najstudenčiu, aká tam proste existovala, pretože tá všetká teplá sa proste minula, tých, ja neviem, 50 litrov, ktoré som proste použil za tú 1 minútku. Takže som dostal pekný reality check a ponaučenie, že sprchuje sa cez deň, ak teda ste milovníci teplej vody ako ja. Aj v tých domoch si viac menej nepotrebujú ani radiátory, nepotrebujú zateplovať, takže proste máte viac menej teplotu ako je vonku, no trošku akože teplejšie, lebo sú uzavretí, ale
Nie je to horúco. Sme na plánu, chcel som ísť ešte dneska na omšu. A ešte som kolo nejakého veľkého plotu. A zrazu proste iba, že Grace Chapel. A že o 9 ráno je tu svätá omša. A je 9:01. Takže ako na zavolanie. Využijem takto ten čas. A uvidím, ako to tu funguje a či ma nevyhodia za to, jak vyzerám. Skôr, že ako som oblečený. Vlastne všetko v porádku. Tetka si tu tiež došla 5 minút po omši. Takže see you later, alligator. No, že som akurát akože po tej svätej omši a akože wow, že to bolo naložené. Kňaz a ten sa ma hneď akože popytoval, že čo som tu, ako dlho som tu, čo tu robím a bol akože strašne šťastný, že takto vlastne neznámy človek ich našli iba kvôli tomu, že majú na bránke napísané, že o 9:00 svätá omša. Takže som prišiel na tú omšu a začiatok bol proste, že sa začalo spievať, že tam proste pustili video a začalo sa spievať, ľudia začali tancovať, ten kňaz si zobral normálne niekoho akože tiež do tanca a v strede toho koslíka, keď to tak nazveme, tak proste tancovali na tú pesničku. A tiež ma akože milo prekvapilo, vieš, že akože vieš, ešte sa začínal rozprávať s kamerou, že sa proste akože zmienil aj o mne, síce pomýlil to, že tú krajinu, ja som povedal, že som zo Slovenska, typek povedal, že som z Chorvátska, ale v pohode. No a potom takže omša pokračovala a ešte na konci sa potom zase akože spievalo, tancovalo a bolo to akože mega dobré. A teraz smer vlak, smer Perth a tam neviem čo budem robiť, lebo musím čakať na check-in. Som sa dostal do Perthu a tak toto sa skoro ako v Brne. Akurát bez omolcov. A takto vyzerá Elizabeth Quay. Strašne sa mi toto páči, lebo proste tie mrakodrapy sú obrovské, že vôbec sa nie je úplne basic. A pozerám, že tu sa čosi deje. Nejaký človek visí na helikoptere, možno natáčajú daco. A ide hore, kde sme hore. Záchranár, takže niekoho topilo, očividne. Po vode, takže ho zachraňovali.
Tak toto je mega halus. Extrémik. Sa ideš vykúpať a typci ťa proste vyťahnú na silu z helikoptérov. Lebo prečo asi aspoň zdokumentovaný pre tisíce ľudí. Trilión lodí, ktoré toho človeka mohli vyťahnuť, alebo tu na tých kačičkách mohli zachrániť a šlapať si. A proste všetci ho mali na ako, tak musel dať z helikoptéra. Takže teraz ja a ďalšie 2000 ľudí, ktoré sa pozerali na helikoptérov, ako robí vrrr. A jak sa točí, tak ideme sa kúknúť na Bell Tower. Takže možno raz o hodinu sa ozvem zas. Prešiel som sa všetkých ľudí. Zistil som, že tam čakajú kvôli tomu, že tam je ďalší malý vrtuľník, do ktorého si môžu sadnúť. No a som pri Bell Tower. Teda čakal som, že to je vyššie, ale okej, uspokojím sa s týmto. Som si tu nasadol do toho priestanca okolo tej Bell Tower a strašne dobre sa mi tu na čile a strašne mi tu je dobrá. Je tu teplo, príjemne, kľud, skoro kľud. Keď sa nedieje content, tak je to kľud. A hej, strašná topka. Nemusím byť teraz doma, kde je proste, ja neviem, 3 alebo 5 stupňov. Mal by som si ísť kúpiť ruksak, lebo som si tak trošku drbnuto objednal letenky, že proste namiesto toho, aby som mal batoh ako carry-on, tak sa mi ho podarilo označiť ako vlastne do kabiny, takže dovnútra do lietadla. Takže budem musieť ho vždycky check-innúť, budem na neho musieť vždycky čakať. Takže som si skomplikoval 7 letov, lebo prečo nie? Whatever. Takže ďalší check. Konať takéto partička 10, možno aj 20 ľudí. Prevažne z Indie. Sa tu prišla akože kúknúť a chceli odfotiť, tak si vytipovali mňa, lebo proste kamerujem sa, tak budem asi aj najlepší fotograf. No a som ich išiel fotiť a asi by som to tu nemal vraviť, keďže chcem do videa dávať hociaké iné akože jazyky a titulky, ale nebudem úplne korektný. Ale keď som tam stál a mal som im povedať, že vieš, že niečo, že povedz klobasa alebo smile alebo niečo, tak som mal z toho chutí povedať, že povedz kebab. Ale odpustil som si to, ale bola by to strašná halus. Možno by som mal na kamere alebo vlastne na tej fotke, ako proste 20 šoknutých výrazov, ako im rozbil Matrix a potom 20 ľudí, ako ma naháňa okolo tej Elizabeth Quay. No nič, nevyužil som príležitosť, nechám si to do iného Matrixu, do iného života. A tu nám majú ľudia proste gigantický park, ale že gigantický proste. Akože vidím nakoniec, nemôžem zväčšovať, že nie, ale čo ja viem, kilák by to mohol byť, takže na dĺžku. Som že v centre a prehľadám si, ako sú tu rôzne obchody, ako to tu vyzerá, lebo akože na videu, keď som to tu pozeral, tak to bolo akože veľmi malé a malo ľudí, ale v realite je to banger, aby som sa znovu opakoval s tým slovom. Proste je to very nice, beautiful, plné ľudí a konečne sa necítim ako jediný, že by som bol akože sám turista. Takže blížim sa k svojmu obytku a môžeme tu vidieť Mekáč a môj domček. Moje obytko. Náhoda? Nemyslím si. Som v parku. Je mi tu zima. Ale cítim sa tu aspoň bezpečne.
lebo som na nejakom verejnom priestranstve. No, čo chcem povedať. Ubytoval som sa na obytku na tom hosteli, potom ako som prešiel celé mesto. Žujem žuvačku. Není som chorý, to iba prečo? Kašam, mňa sa niečo zabehlo. No a k veci. Hej, išiel som k tomu mekaču, čo bolo proste, ja neviem, 50 metrov je od toho ubytka. A keď som šiel cez ten deň, to bol úplný chillik. A keď som išiel teraz, tak proste beziaci sa tam proste rozkempili všade, po uliciach. Že normálne tam majú 10 metrový kemp, akože bez srandy. Natiahnuté fólie, košíky, proste insane. Už budem inak po novom asi točiť všade tie košíky, lebo to je extrém, že to je všade. Takže v každom meste, na každom rohu nejaký košík. To je vyslovene jak máš Uber taxi, tak toto je, že bezďak taxi. A co dál? Išiel som do toho mekača. A v mekači som si objednal jedlo. A došiel tam proste nejaký čavo a akože čavo bezďak, samozrejme s nákupným košikom a proste objednával si, takže nemal love, of course, takže objednal si iba nejaký zmrzlinový proste pohár a ten si tam potom žul. Potom som sa mu akože chcel vyhnúť, tak som šiel do také akože uzavretej miestnosti, nečakal som, že tam pôjde, ale samozrejme nejako som tam šiel, tak sa vybral za mnou s tým nákupným košikom, takže som mu pootvoril dvere, nech sa tam teda dostane, nech nedostanem na hubu, že mu zavriem pred košikom. Tak sa mi akože kvázi poďakoval, keď to tak zveličím. Ja som si tam začal chálovať. Typek vedľa mňa akože ten bezďak si začal chálovať tú zmrzlinku. Strašne si tam proste usral pred všetkými. Grgal, vyprával. A pritom ten chlap... strašne mi je zima. A pritom ten chlap mal reálne tak podľa mňa 35 rokov. 35 max, fakt. Takže vyzeral podľa mňa mlado, len to, že proste bol zarastený ako bezďak, tak proste pôsobil akože tak staršie. No, ale čo je pointa, tak je, že je to extrém, že za prvé, hej, že je extrém, že taký proste mladý človek takto skončí na ulici. Keď tu proste som ubytovaný s čavovcami na hosteli, ktorí si tu prišli hľadať FIFO prácu. FIFO znamená v Austrálii, že flight in, flight out robota. To znamená, že väčšinou chodia akože ťažiť. Reálne ťažiť, ja neviem, zlato a nerastné suroviny a teda niekde proste do outbacku, akože do centra Austrálie, do pušti, kde je to ťažko prístupné. A to flight in, flight out, to FIFO značka, respektíve znamená, že tam letia na 2 týždne a potom aj týždeň voľno. Takže sa akože vracajú naspäť vlastne do miesta, do centiera, majú akože dovolenku, ktorú môžu straviť ako chcú. No a pointe o bezdomovcovi je tá, že nechápem, ako tento 30-35 ročný chlap sa nemôže zobrať si tie veci, ale nepotrebuje ani žiadne tie veci, ktoré má v tom košiku, iba proste nech sa vezme taký, aký je, nech ide za tými ľuďmi a proste nech sa nechá zamestnať. Oni na tom FIFO proste zarábajú 120 až 160 tisíc, tuším, ročne. Nech nepreháňam, tak 150 tisíc, ale tak je to proste až trojnásobok, čo zarobí taký bežný akože obyvateľ Austrálie, alebo bežný obyvateľ tohto Perthu. Trojnásobok, iba za to, že čavo pôjde robiť 16 dní do mesiaca, hej? Proste 16 dní do mesiaca pôjdeš niekde odmakať, oddrieť, dostaneš
trojnásobok toho, čo zarobí typek sem. Proste po roku by už bol král, by si mohol kľudne podľa mňa zariešiť byt, čokoľvek a už sa presunúť sem. Len stačí spraviť jednu zmenu, naštartovať svoj život a nebyť proste loser. Proste on to mentálne prehral v hlave. Hej, zle mi je z toho a z takýchto ľudí. Možno sa mi dobre vraví z mojej pozície, ale proste ja drem na to, aby som mal to, čo mám. A nič mi ani nikomu z vás podľa mňa nepadlo nikdy len tak do rúk. Lebo že... Hej, hrozné. A ďalšia vec, som si uvedomil počas toho, ako som vlastne šiel do toho mekača, že ja sa ti tu akože vôbec, ako takto, keď sa zvečeriava a že blíži sa noc, ako som sám, tak sa tu vôbec necítim bezpečne. Že ako trúfnúť si ísť, že keď budú zasnuté, že svetlá, alebo že teda noc, bože, to som povedal jak debil. Zasnuté svetlá som myslel akože verejné osvetlenie, nemyslel som tým hviezdy. Alebo slnko. A že vôbec by som sa asi akože odvážil by som sa ísť von, a strašne by som bol dosť rád, keby mám ísť proste o 8, o 9 naspäť na ubytko. Ja by som proste utekal, ja iba viem, že proste im utečiem, takže iba to by ma držalo pri živote, že to dám a že ešte by ma tam kopol adrenalín, že by som všetkých rozkopal. Sedím si v tom mekači a zrazu proste 3 baby sa dovlekli a rovno smer vecka, tak si vravím, že klasika proste, tak pôjdu akože na tie vecka sa akože, ja neviem, umyť alebo čo. A oni sa tam reálne išli akože vysprchovať v tých umývadlách. Bove, čo tam ešte všetko stvárajú, proste nabili tam s 3 taškami a keby to tam ešte vykradnúť. A potom sa iba spavnovali smerom von. To keby len oni 3, ale za tých 15 minút, čo som tam bol, možno ešte preháňam s tými 15 minútami, tak tam nabili 4 takéto čajky. Čo sa tam proste išli poumývať a neviem čo. A ďalší asi 3 alebo 4 chlapi, ktorí proste, keď si sa na nich kúkol, tak mali obžaraté nohy, akože hnisom. Proste fuj. Hej, a toto chcem dať akože do eteru, že ja sám už teraz budem dávať pozor, keď pôjdem niekde do mekaču, alebo keby len do mekaču, keď pôjdem niekde proste do nejakého fast foodu pravdepodobne a že budem chcieť ísť na vecko. Ja si to asi 3-krát premyslím, že ako sa zachovám, alebo či vôbec akože pôjdem do toho mekaču. A že či radšej proste nepôjdem do normálnej reštiky. Čo som aj mal v pláne ísť tu, len proste ako mám to ubytko, tak od ruky od mesta, síce je to iba 20 minút od centra, hej, že je to fakt, že náskok. Tak som jakže nechcel ísť do toho centra, že proste je tu mekáč 5 metrov vedľa, tak pôjdem sem. Lebo nepotrebujem sa dneska nikde už flákať, lebo som už bol všade. No a zažil som teda šok. A som si uvedomil, že aký ja som len vďačný, že proste som na tom Slovensku, respektíve, že žijem v tých Čechách. Lebo my si to podľa nás strašne neuvedomujeme, aký máme proste bezpečný štát a všetko, poriadok. Takže voči tým ľuďom nemusíte sa cítiť, že nejako zle, hej, že by vás chcel niekto prepadnúť alebo niečo také. Necítite sa byť zraniteľný, to je inak ten preklad, hej. Ale tu, alebo proste tie veľkomestá, že neviem, ja som mal také predstavy, že šiel by som niekedy do Paríža alebo do Londýna, proste žiť na chvíľu. A myslím si, že som si to veľmi rýchlo takto nejako rozmyslel. Súdim na základe akože jedného dňa, keď nie je to jeden deň, zase v Thajsku sme boli, aj bol som akože v veľkých mestách, hej, Viedeň, Praha, síce to sú európske, také viac proste safe, ale akože ten večer nie je to sranda asi nikde.
Iné je, keby je človek práve v tom centre. To si viem predstaviť, že je proste chilík. Lebo všetko máte po ruke, proste všade je sama kamera, všade je proste nejaký policajt občas, alebo sú tam aspoň ľudia, ktorí proste vyzerajú ako ľudia. Ale tu ne, ako tie outskirts, a to som reálne fakt, že 20 minút, proste tu nás sú tie hotely, mrakodrapy proste hneď za rohom, ale hej, není to také rúžové. Takže toľko z mojich postrehov asi. Asi to pre istotu vypnem, lebo sa mi už minia baterka, ale ešte niečo zvládne. Ale neviem, či už mám k tomu čo dodať. Som mal pocit, že wow, že jak si užívam to, že idem tým Pertom, že ako je tu pekne a blá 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 blá. Som si tak uvedomil, že ono je krásne aj u nás, akože viete, aj v tom Brne, čo žijem, proste všade je krásne, kde podľa mňa sme. Len to, ako sme vlastne v tom stereotype, jak taký patkaní, čo tam proste beháme kvôli robote a proste red race, tak proste ten mozog sa tak neprenastaví, ako tu mám prenastavený, že 3/4 dňa mám kvázi akoby dovolenku, že vidím nový svet, proste taktiež, že tu z každej strany je nejaké nebezpečie, tak si musím dávať pozor na seba. Tu furt hľadám nejakého pavúka a hada, chvála Bohu som ešte nič nenašiel, ale to, že proste ten mozog si tu proste pracuje na 80%, stále dá čo sleduje, takže sa cítim byť viacej akože in the moment, než akože doma. Skrz to mám pocit, že si to akože užívam viacej, ale je to na druhú stranu smutné, že takže keď som doma, tak ten mozog sa proste prepne do automatu a ide proste na tých 20% a zapne sa mi iba keď dojdem domov, alebo keď dojdem do práce, alebo keď dojdem za kamarátmi, ale inak keď pendlujem medzi, tak proste je to iba obyčajný automat a nevnímam tu, že jej, tam je nejaká krásna malba, jej, tam je nejaká krásna budova, jej, pekný výhľad, ja neviem, potok, rieka, čokoľvek, furt sa to musím obzerať, keby dáco. Takže toľko k môjmu proste postrehu, že toto chcem strašne docieliť, že žiť viacej v tom prítomnom okamžiku, aj keď som akože doma. Lebo v skutočnosti človek nepotrebuje ísť hľadať nič špeciálne nikam inám, že verím tomu, že každý dokážeme nájsť to, čo potrebujeme práve aj doma. A tým nikoho neodradzujem, že to cestovanie je úplná raketa, je to úplne super. Len akože súhlasím, že netreba utekať akože pred domovom. A obzvlášť my, pretože ako Slováci sme podľa mňa veľmi šikovný národ. Sme akože veľkí dríči. Len máme väčšinou problém akože s tým mindsetom a že sa nevieme proste vzomknúť za jednotné veci. Tu sa idú asi pozabíjať medzi tým, takže neviem, či si to neobídem úplne naopak, ako môžeš k sebe. Toto je halus, extrémne. No, čo som to chcel povedať? Že netreba unikať pred domovom a neviem čo, blá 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 blá. Asi mi utekla nota. To je extrém, jak tu proste kričia po sebe. Na 200 metrov. A furt dáce. Takže tak. Proste ak ich počujete, tak ich počujete, lebo môj mozog už nedokáže spracovať nič iné. Áno, to som chcel povedať, že žiť v tom prítomnom momente a si užívať si život, že reálne nepotrebujem ísť nikde, nikam. Je aj to, že Slováci, že sme strašne super pracovitý národ, len proste
sa nevieme zomknúť za proste tie nejaké konkrétne veci. Proste u nás, keby sa dá dokopy zdravotníctvo, školstvo a verejné financie, tak Slovensko je ako kedysi proste ten tatranský tiger alebo tatranská šelma, už neviem jak to bolo, proste takto nejako sa akože nazývala tá naša ekonomika, že proste mladá, dravá, že môže rýchlo rásť. Tak proste my máme strašne veľký potenciál ako krajina skrz tých ľudí, ale my proste sa nezamkneme a proste utekáme za peniazmi proste do Nemecka a neviem kade a potom sa iba sťažujeme, že ako to je doma. Ale nespravíme nič preto, aby to bolo doma inak. Iba proste si zapneme telku, ponadávame si, pohádame sa v rodine a čau, maj sa. Hej, to hrozné. Akože ja chápem, že proste aj tak tam není pomaly strana, ktorá by za to stála. Všetci sú proste iba nejakí šuflikanti, ktorí majú niekde proste napíchané prsty a niekomu sú proste zalezení v prdeli. Ale ty kokos, strašne by som si prial, že by sme tam konečne dali niekoho, že kto za to stál. Toto inak veľké dík akože jednému kamošovi, ktorý mi akože pripomenul, že keď bola vláda, že strašne som tu zašiel do politiky, to je jedno, ale že keď bola vláda Ivety Radičovej, že ako nás proste, ona strašne vysekala zo saračiek, aký mali úžasný plán, ako preklopiť našu ekonomiku z produktovej na službovú, že vlastne namiesto vyrábania produktov ako aut, čo je na tom založená celá naša ekonomika momentálne všade a všetko, tak založiť ju vlastne na služby, proste štýl Amerika, že proste by sme vyvíjali služby, že to, čo si človek môže proste nejako proste, že ponúknete človeku službu, ktorá môže byť aj nehmotná, viete, nemusíte ju vytvárať proste na základe našich vedomostí alebo niečoho, by sme to dokázali proste predávať, hej, tie naše vedomosti, skúsenosti, experience a nemuseli by sme sa drbať vo fabrikách 9-5, potom byť nešťastný a zničený a akože fyzicky, psychicky a teda. Ale ne, my si zvolíme Fica na bohvie koľko už 10 ročí a formu papame z ruky, že nejak on dá dokopy Slovensko. Tá akurát rozkráda. Ja už ani neviem, čo tam kradnú reálne. Tam podľa mňa nič nie je. To už je kradnutie vlastne na dlh. Deti našich detí, čo deti našich detí, už naše deti sú proste v ťahu, už my sme v ťahu, je to oni. Dobrá, strašne veľa som si uletel s týmto monologom a je čas ísť zavolať rodičom, takže vidíme sa asi zítra, asi určite. A myslel som, že ani už nebudem pokračovať s týmito videjkami, ale to ma celkom zasiahlo, hej, ten mekač. Že som dostal ten svoj vibík a že potrebujem sa k tomu vyjadriť. Takže možno to niekoho zaujme a možno nie. Možno mi k tomu napíše niečo, jeho pohľad na vec a možno aspoň sa niečo dozvieme ja. Takže aj o toto mi ide proste. Keď niekto proste dá nejakú argumentáciu, tak aby som si to proste prečítal, namyslel sa nad tým, že nikto nepadol múdry z neba. Takže hej, teším sa. Pritom nemám ešte ani jedno video proste zostrihané, ani nič. Ani to tam nejako moc nechcem dávať, lebo tie prvé videá, akože, neviem, taký som tam bol. Vždycky rozdrbaný, unavený, proste nemajú vôbec vibe, nemajú tam žiaden nejaký vtipný flow, ale to všetko napravíme snáď. Takže neviem to preťahovať, už teraz vyprávam, je klasicky strašne dlho, takže jak by Google povedal, tak sa majte a čaute. Tu na zachytím kamp a tam ma niekto nezbije. Tam
stredko nákupných košíkov. A ja, kameraman.